Bolo to parádne a poďme na rýchle menúčko. Poďme. Ste nervózny? Strašne nervózna. Bola som neskutočne nervózna. Ja som podviedol, aj bol som podviedený. Rýchlo a ohnivo alebo pomaly a zmyselne? Je nedeľa a to znamená, že sleduješ menúčko od Refresheru. No poďme. Dnes budeme hľadať partnerku pre hanblivého Lukáša. Tak ahojte, volám sa Lukáš, mám 29 rokov, pochádzam z východného Slovenska, momentálne žijem už v Blave a pracujem v zahraničí. Pracujem s fotovoltaikou, robíme fotovoltaické panely. Moje záľuby sú šport, fitness, turistika a leňošenie. Takže moja partnerka by mala mať takéto vlastnosti, mala by byť úprimná, komunikatívna a mala by mať rada šport alebo minimálne nejakú aktivitu. Na žene by ma odradilo hlavne to, kebyže je veľmi koketná v spoločnosti a neúprimná. Som hlavne zvedavý, čo ma tu čaká, ako to dopadne a teším sa na nový zážitok. Oproti tomuto sympatiákovi sme posadili partnerku, s ktorou by mal mať spoločné záujmy. Či to naštartuje príjemnú konverzáciu, uvidíme počas prvého chodu. Tak ahoj. Ahoj. Volám sa Lukáš. Ja som Lili. Teší ma. Lili, ten má meno? Ale Pekné. som z Prievidze. Prievidze, okej. A ty? Miloslav momentálne. To je kde? Bratislava okolie. Aha, dobre. Okay. Koľko máš rokov? 29. A ty? 21. Skok. Akože podľa mňa ten vekový rozdiel je úplne v poriadku. 8 rokov to je nič. To je nič, pekné zbýva. Čomu sa venuješ? Moje dcerka narodená 2 pracujem mesiace dozadu je Lilianka, baristka. hej? Na to, že je baristka, tak má byť, akože predstavoval som si, že bude zhovorčivejšia. A vo voľnom čase chodím do fitka alebo na turistiky. Okay. A ty pracuješ, či študuješ? Pracujem. Pracuješ? 29 ročný študovať, Tak už je akože neskoro. môžeš aj to ešte. Hej, a čo robíš? Pracujem v zahraničí a vlastne robím fotovoltaické panely. OK. Čiže pracujem na strechách vonku a takto. Hej. Ako často chodíš na Slovensko? Vieš čo? Vlastne každý týždeň som doma. Akože najprv som sa zlakla trošku, lebo väčšinou títo ľudia akože chodia na dlhšie preč a tak, ale on hovorí, že to je skoro stále v podstate, takže to není vôbec pekná. A čo robíš vo voľnom Hlavne čase? cvičí, chodí na turistiky, chápeš, stará sa o seba. Cvičenie, šport. Nie je to žiadne umelé čudo. Turistiku. Úplne, že hobby. To robím, že box alebo takú, že činnejšiu aktivitu. A ty? Len to cvičenie, či? Ale cvičenie, začala som nedávno boxovať tiež. Okay. Ani ma to neprekvapilo, keďže teraz je taká doba, že proste tie bojové športy idú do popredia. A rada lyžujem, aj keď som ešte tento rok nenašla čas na to. Ale rada lyžujem a všetky športy, plávať chodím rada, všetko. Plávať neviem, lyžovať neviem. Plávanie mi nevadí. Nevie plávať? Jak nevieš plávať? Nevadí. Bol som strašne nervózny, keďže som taký trošku introvert, čiže tie kamery, tak musím si na to trošku zvyknúť. Kto je tvoj celebritný crush? Asi Ed Westwick. Neviem, či vieš, kto to je. Prosím. Ešte raz mi zopakuj to meno. Ed Westwick. On bol napríklad v Gossip Girls, tam bol. A ty? Takže priamo nemám celebritný crush, keď to tak mám nazvať, ale páči sa mi naša slovenská Natália Kornerová. Prvý chod je za nami a hoci dvojicou lomcuje nervozita, nevyzerá ich rozhovor úplne márne. Pokiaľ chcú ísť do ďalšieho kola, musí aspoň jeden z nich stlačiť tlačidlo. Ideme ďalej a je čas si zložiť masky. Ako na seba Lukáš a Lili zareagujú? Ahoj. Podľa mňa to bolo celkom príjemné prekvapenie. Bála som sa, ako bude dotyčný vyzerať, ale bol to fajn, akože bol mi sympatický. Tak ma teší ešte raz. Aj mňa. Ja som si nevybavoval blondínu. Čakal som to malú, Čakal som to malú. Čaká nás druhý chod, ktorý prezradí, ako je dvojica kompatibilná. Budeme vidieť rovnaké farby rakiet, alebo budú naši holúbkovia úplnými protikladmi? Odrázka naše lečo. Tak máme tu dvojice obrázkov. Budeme hlasovať, čo sa nám viac páči. Prvé je tu lyžovanie a bicyklovanie. Takže ideme na to? No, poďme. Ja som lyžovanie. Lyžovať neviem. Hej. No. S lyžovaním som nemal možnosť mať tú skúsenosť. Snowboard áno,
také stromčeky, ja si to dole to zídem, akože s týmto problém není, aj na snowboarde som bol párkrát. A to plávanie, tak to keď viem, že podo mnou je dno, ja do tej vody skočím, aj keď hlboká, nejak to odplávem, ale kebyže mám skočiť do mora a viem, že sa nemám čoho chytiť, vieš, tak chytím asi takúto paniku, aký mám problém sa udržať na tej hladine. Ďalšie tu máme letadlo a karavan asi výlet, nejaký taký. Ja som lietadlo. Dám to aj. Hej. A si bol takto niekde na karavane niekedy? Nie, ale skúsil by som to rád. Hej, ja som tiež nikdy takýto nebola. výlet, taký trip by som určite rád zažil. Vysína destinácia. Fú. Niekde, kde by som videl plávanie. Prečo toľko ľudí vie povedať, veď to je trapas jak blázen. Muzika doma. Takže ja som aj. Ako, ja. u báb je to milé a pekné podľa mňa, ale keď to je chalan, tak to, že vlastne si prehral proti vlastnej hlave a svoju vlastnému jazyku, to si je automaticky retardovaný. Keď ako chalan nevieš povedať takže si prehral proti jazyku svojmu, tak to už si úplne v piči. Mám rád muziku počúvať. U báb to pochopím, je to milé, pekné, je pár chápeš, za čas. ale u chalana, čo ti je, keď ovládať svoj jazyk. Tak raz opustiť. za mesiac, dva. Tak to neskôr leto. Pivo a drink. A nejaký asi limonáda skôr jak drink. Takže ja som za tú limonádu, pivo nepijem. Ty si prehral s vlastným jazykom. Ale v lete, akože uznávam, že občas spadne pivo. Tak mi pivo nechutí. Vôbec mi nevadí, že nepije pivo. Práve, že je to dobré asi. Nejaké Asi beh. beh. Tuším, a nejaké bojové športy. Okay. Behať, ja a beh kamaráti nie sme, Ani čiže... akože skúšala som to veľakrát, ale absolútne mi to nejde. Proste nie je to moja šalka kary. Ale tie bojové športy sú OK za mňa. No to si pozriem určite radšej, Hej. ten beh. Špecialita šéf-kuchára začala medzi Lukášom a Lilianou lámať ľady. Vyzerá to, že sa prelínajú niektoré z ich obľúbených činností. Znamená to, že pokračujeme? Ak áno, musia to ukázať ich tabuľky. Tak podľa mňa máme, neviem, zatiaľ sme sa zhodli na pár veciach, neviem, nemám dôvod povedať nie. To je... Ja som bola celý deň v pohode, ako som sem vošla, tak na mňa... Ja som úplne, že stresman a taký introvertik, čiže ja tak, keď vidím tie kamery, tak mám taký zvýšený tlak trošku. Strašne nervózna, bola som neskutočne nervózna. Ale potom, keď sa vypli kamery, tak to bolo už fajn, že sme si aj pokecali viac, ako pred tými kamerami, lebo to bolo strašné. Z Prievidze si išla sem? Hej, ale ja som tu často som v Bratislave, lebo mám tu väčšinu kamarátov, lebo tu študujú. Takže to nerobil ani problém. Jak je to ďaleko? 2 hodinky. Podľa mňa poviem viac mimo kameru ako na kamere. Ideme ďalej a okrem chutného jedla z Confud baru servírujeme aj hodnoty. Poďme na to. To jedlo vyzerá super. Hej. Máme rovnaké papanie. Sme sa zhodli na tom. Takže aký film by si pustila niekomu, kto by ťa chcel lepšie spoznať, pochopiť? Fú. Nejaký tvoj obľúbený film napríklad? Milujem film Láska a iné druhy. To je môj obľúbený. A to som iba nedávno na ňu prišla. A pritom je to starý film, ale strašne dobrý. Takže to je taký jeden z mojich obľúbených. Ty vieš nejaký? Keď takže obľúbený, tak Interstellar. To sa mi, ten som videl prvýkrát. Nevidela Interstellar? To sa mi páči. Ďalšia otázka. Povedz mi, čo je ti na mne zatiaľ sympatické a čo naopak nie. Čo mi je na tebe sympatické, tak máme asi veľa spoločných vlastností. To je taká prvá vec. Necítim sa nejako extra v strese, ani že by som tu nechcel byť. Ale čo? Čiže vyzeráš dobre. A naopak nie? Že prečo by som nechcel? Čo mi na tebe nie je sympatické? Zatiaľ nič. Čo ti je na mne sympatické a čo naopak nie? Zatiaľ. Ľúbia sa mi tetovania. Nemáš nejaké tetovanie? Nemám žiadne tetovanie. Plánuješ nejaké tetovanie? Neplánujem ani jedno tetovanie. Ale páčia sa mi. Na druhých sa mi strašne páčia, ale by som si ich asi nikdy nedala. Aj farba očí. Veľmi. A naopak nie. Sympatické zatiaľ nič. A sa mi ľúbi, že sa celkom zhodneme na tom varení. Kedy si mal prvý sex? A či by si to zmenil? Mám povedať, že v akom veku? No, skús. 17. OK. A zmenil by si na tom niečo? Asi nie. Ja som mala asi 18. 18 som už mala. Jo. A nezmenila by som nič vôbec. Takže... OK, takže ďalšia otázka. Podviedla si niekedy niekoho, alebo nikto teba? Nikdy. Nikdy nič také. Akože ja som nemala žiadny
nejak extra veľa vzťahov a nič podobné, takže nebola ani na to príležitosť. Ja som podviedol, aj bol som podvedený. Tak veľa ľudí, ktorí podvedú raz, tak väčšinou podvedú potom znova a znova a znova. A tak akože možno to nie je jeho prípad, ale... 19 a nič si piči, nie si kľud. Aký dlhý vzťah to bol? Dosť dlhý vzťah na to, že som to robil. Akože je mi to ľúto, som sa z toho poučil, ale robil som chybu. A to bolo v tom istom vzťahu, že aj ty si podvedol, aj ty si... Nie. Aha, dvoch rôznych, A mne sa to potom vrátilo, vieš. Aha, karma. Keďže som ten podvod zažil, aj ja som to urobil, takže ja to beriem takto, že tým aj ten vzťah skončí. Keď to človek urobil raz, nemá problém to urobiť ani druhýkrát a tak ďalej. Áno, tak existuje. Posledná otázka. Rýchlo a ohnivo alebo pomaly a zmyselne? Aj. Môže byť, na tom sa Taký si zhodneme. No, okej. Aké je tvoje obľúbené jedlo? No, nevadilo mi, že sa viac pýtam. Lebo Lukáš bol asi viac vystresovaný ako ja. A možno by bol v skutočnosti viac iniciatívnejší, ale proste tu sú tie kamery a bol pod stresom. Takže mne to nevadilo. Moje obľúbené jedlo? Kuracina na všelijaké možné spôsoby a vajíčka na všelijaké možné spôsoby. Takže nie si vyberaný, hej? V tomto akože... Čo dnes? Furt není žolmen, prejebali sme CS-ko. Ja si tú kuracinu uvažujem, že by tam nebola žiadna šľacha, žiadna krvička, nič vážne, to musí byť také Takže čisté žiadny mäso. bôčik? Bôčik? No. Soninu spapám, akože Hej, nemám akože s tým v pohode, problém. hej. Hej. No. Ako takže, keď to beriem, že za najobľúbenejšie, alebo čo najčastejšie. Hej, tak je jasné. to, že ja som taký špekulant, že fakt vyriahnem všetko, že by proste... To ja nie. Nemám Nie, to. vôbec ja nevadí, nesúrame sa nič podobné. Tvoje je to najobľúbenejšie. Moje, asi je to ten tatarák. Milujem tatarák. Je to celkom ťažké jedlo. A s takými mastnými hriankami, podriete s cesnakom a ten tatarák. Milujem to. To, že má rada tatarák, ma prekvapilo. Na ženu je to, by som povedal, také, že neobvyklé. Ako, tak to mám rád tatarák aj ja, len fakt, že raz za čas to proste je náhodne, že si to dám. Naši introverti začínajú chytať rovnakú vlnu. Dostaneme sa až k dezertu? To uvidíme, keď otočia svoje cedulky. Prečo áno? Prečo áno? Nevidím dôvod, prečo nie. Čaká nás štvrtý chod, ktorým je horúci bosk. Každý z dvojice si vytiahne Horúci dve časti tela, bosk, ste ktoré budú pripravení? musieť svojmu partnerovi či partnerke poboskať. Pokiaľ sa rozhodnú, že niečo nepoboskajú, nekončí iba štvrté kolo, ale aj samotné rande. No, tak máme tu nejaké kartičky, kde sú napísané časti tela, kde by sme si mali dať bosk. OK. Dúfal som, že tam nebude bosk, akože bosk. Fú. Ucho. Dobre, poďme na to. Naozaj zlaté. Idem ja. Kľúč na kosť. Postavím sa, či zlaté, či to je. V pohode, môžeš aj ty ostať sedieť. Hej. Keď som vyťahol si ten listok, že kľúč na kosť, tak som si hovoril, hej, to vieš, že proste také to bolo, že pre mňa, však urobil som to. Bolo to milé. Nos. Áno, tie kartičky, čím ďalej, tým sú ostrejšie, by som povedal. Hej? Nie, to je divné. Líce. Prekvapila ma tá hra s boskami. Bola som taká, neviem, najprv trošku vystresovaná, ale akože podľa mňa sme to zobrali z toho piči, stojíš normálne perom v stolu, presne tak. Takže podľa mňa fajn. Poviem, ma to vzrušuje. To je ričko. Dívaj sa, ty koko, videl si to? Lilia a Lukáša čaká posledné rozhodnutie. Pokiaľ sa chcú stretnúť na skutočnej večeri, na ktorú ich pošle refresher, musia to ukázať ich tabulky. Skutočné rande sa udeje iba vtedy, ak sa ich odpovede budú zhodovať. Čo uvidíme na tabulkách? V podstate odpovede na to, či si dáme tú večeru. Áno. Musíme to volať rande. Áno. Keďže sme asi takí dvaja rovnakí povahovo, že takí introvertíky, tak som čakal, že... On robil SBS-kara v ponorke v Prešovej a dal som mu na piču. Mám aj video názor. To by bolo napísať, nie? Viacej spoznáme. Dobre. Môžeme pokecať. Hej. Dobre sa napapáme. Napísala som áno, lebo celý ten čas mi bol Lukáš celkom sympatický. Zhodli sme sa na veľa veciach, máme podobné záujmy, máme radi rovnaké jedlá. A nemám dôvod, prečo s ním neísť. No. Takže... Už nebudeme mať také stiahnuté žalúdky ako dnes. Lukášovi by som dala 8,5 bodov z 10. Fú, takto keď na prvý dojem, že z 10 v mojej hranici dáme tomu, že 7. Vyzerá to nádejne. Hoci sme začali ostýchavo, Lukáš a Liliana si k sebe našli cestu a spoločne to dotiahnu minimálne na večeru v Confud bare.
My sa uvidíme pri ďalšom menučku. Nezabudni, že ak si chceš rande na slepo použiť aj ty, stačí kliknúť na formulár v popise videa Budú mať a 3 deti a prihlásiť všetky sa. budú sprosté ako ty. Videl som to na plus dopredu. 40 kvôli tataráku. To bolo strašne milé video. To bolo dobre, ďakujem. Kedy bude na budúce menúčko? Za odpoveď vopred ďakujem. Nie je nedela. Sobota je ty nedela. Yellow Paranoid. Prihlás sa do menúčka. Čo mali by ste tam prihlásiť? Možno vás tam čaká životná láska, chápete? Ja sa aspoň zasmiem na vás. Čo? Kde ten čolo? Napíš tam aj ty? No jasné. To akože určite.